Rytmika. Hej! Tak ideme. To som chcel počuť, Brian! Pekne je v rytme. Ó, áno! Každá pláčačka, pod ňou stráčam sa, nemáme žiť. Patrí zemi, pod ňou sa rozpadá, priadelo nesvíta a dochádza byť. Zistíš, o čom je svet a zrazu cítiš strach. Za hlavou znie ti hlas. Tvoj čas príde, no tak vstúpaj. Tvoj čas príde, tam kam sa dá. Počuli ste? Už zasa to robia. Čo robia? Toto. To je dobré! Čo je to? Nemám ani tušenie. Paráda, na čo to je? Možno je to chvíľkové uvoľnenie stresu z desivej existencie. Jasné, čo? Robíte to šťastný. Áno, to je ono! Hej, čo ty robíš? Niekedy treba trochu cúvnuť, aby si išiel vpred. Poď, za lásku, za lásku. Hej, poď medzi nás. To? Ja? Áno. Každý pomôže.